Školopovinné deti si môžu užívať zimné prázdniny ešte do konca tohto týždňa. Voľný čas mnohí využívajú napríklad na korčuľovanie. K dispozícii sú nielen umelé, ale aj prírodné ľadové plochy. V Galante mohli predovšetkým tí menší využívať umelú ľadovú plochu na Mírovom námestí pred mestským úradom. Sprístupnená bola od 4. decembra. Zakorčulovať si je možné už len do stredy 6. januára. Prenajom prenosného kloziska stal 6300 eur. Väčšina financií bola hradená zo sponzorských príspevkov. Mesto hradilo len prepravu. Korčuliari však nemusia smútiť. Vďaka mrazom v uplynulých dňoch sa na prírodné kloziska premenili vodné plochy. Na otvorených jazerách a riekach. V každom prípade každý, kto vstupuje na takúto ľadovú plochu, musí si v prvom rade overiť jeho pevnosť. Treba byť opatrný a nepúšťať sa príliš do stredu, kde je ľad najtenší. Treba si tiež všímať, či sa nevyskytujú trhliny a či nepresakuje voda. Keď dôjde k prepadnutiu na ľadové ploche, tak my máme technické prostriedky na vykonanie záchrany ľudského života z tejto ľadovej plochy.